Takže budeme teraz víťaza súťaže o 2 poukazy na tanečné kurzy do novo otvorenej tanečnej školy Dance Station na námestí Slovenského národného povstania v Bratislave. Zúčastnilo sa nám 303 súťažiacich, takže spúšťame žrebovanie. A prvou víťazkou sa stala Ivana Duchoňová, ktorá správne odpovedala na otázku, v ktorom roku prišla zakladateľka Catherine Dance Station študovať tanec do Paríža, že to bolo v roku 2006. Takže voláme pani alebo slečne Ivane Duchoňovej. Dobrý deň, prajem, Martin Dorčák z portálu vyhrávam.sk. Hovorím s pani Ivanou. Áno. A vy ste sa zúčastnili našej súťaže... Tanečný kurz Dance Station. Výborne, presne o tom mi išlo. Zúčastňujete sa našich súťaží aj viacerých? Áno, všetkých. Takže vidíte, nakoniec sa usmeje šťastie. No, super, super. Dobre, takže gratulujem a pošleme vám na mail poukážku, ktorú potom si uplatníte v tanečnej škole. Dobre, super. Teším sa. Do počutia. Majte sa, dovidenia. Takže máme prvú víťazku a ideme telefonovať ešte druhému víťazovi alebo víťazke. Spúšťame žrebovanie. A druhou výherkyňou sa stáva Gabriela Jedináková, ktorá tiež správne odpovedala, že Catherine začala študovať v Paríži v roku 2006, takže ideme jej telefonovať. Dobrý deň, prajem, Martin Dorčák z portálu vyhrávam.sk. Hovorím s pani Jedinákovou. Áno. A vy ste sa zúčastnili našej súťaže o tanečný kurz v tanečnej škole Dance. Vy ste sa zúčastnili našej súťaže o tanečný kurz v Dance Station a ja vám chcem teda zagratulovať k výhre. Ďakujem. Za maličko a kurz, alebo teda kupón, ktorý môžete využiť, vám pošleme na tú mailovú adresu, ktorú ste zadali. Aha, tak to budete mať v maili. Áno, a potom iba s tým prídete do tanečnej školy a už sa dohodnete, že ktorý kurz budete chcieť absolvovať. No, ďakujem pekne teda. Za maličko, zúčastňujete sa súťaži pravidelne? Prosím? Zúčastňujete sa súťaži pravidelne? Áno, áno, áno. A už sa vám niečo podarilo aj v minulosti vyhrať? No, také, ešte nejakú knihu v minulosti. U nás ešte nie. Tak prvýkrát sa to stalo aj u nás a možno to ešte niekedy sa zopakuje. Dobre, ďakujem pekne, do počutia. Ďakujem, do počutia. Takže máme